V hociakej krajine to jednoducho nemôže byť lepšie, keď niekto určuje o čom a kedy sa smieme rozprávať. Preto chcem tohtoročnú správu zakončiť svojou úvahou o slobode slova. Vopred vravím, že nemusím prísť k žiadnemu uspokojivému rozuzleniu, pretože si sám nie som istý, či to v dnešnej dobe ešte celkom ide. Ja som ako epizóda Kolomba, ktorú režíruje David Lynch. Priznajme si, že sloboda slova je len jedna zo zástupu vecí, s ktorými si v 21. storočí nevieme poradiť. Je to právo absolútne nevyhnutné na zachovanie demokracie a nikdy by sme nemali brať na ľahkú váhu, či niekto musí držať hubu. Na druhej strane je večná otázka, ako zachovať pokrok civilizácie, keď nevieme udržať barbarov za bránami. Jedným z nich je Daniel Bombic, alias Denny Kollár, alias najmenej populárny člen labkovej patroly Paleťák Denny. Bombic býva v Anglicku už asi 20 rokov. Mnohokrát ho zatkli, pretože sa bil a pil za volantom. Ja mu rozumiem, ak chce dokázať, že prisťahovalci zvyšujú kriminalitu, nejako sa k tomu číslu musí dostať. Dalo by sa povedať, že za kanálom La Manche sa pretlkal ako lúzer, až kým sa neuchytil na kanáli Kultúrblogu. Jeho antiliberálna, Židov neznášajúca a židokraciu velebiaca hviezda jasne zažiarila. Rovnako ako irónia, že človek, ktorý sa nevie zmieriť so spoločenským progresom, si našiel uplatnenie ako content creator. Tu prichádza do hry sloboda slova. Bombic je klasický rasista germánskeho strihu a zostrihu. Sympatizoval s Kotlebovcami, píšil sa kameom na koncerte Krátkeho procesu a rád na fotkách ukazuje, že všetko je OK. Toto o ňom musia vedieť aj Fico, Robert Kaliňák či Šuta Eštok, ktorí si s ním radi pokecajú na majku, pretože je to politicky výhodné. Tieto elity si zo slobody slova urobili štít, aby mohli tvrdiť, že každý má právo na svoj názor. Najmä, ak je iný než jedna pravda, ktorú sa nám snažia nanútiť západom kúpené mainstreamové médiá. Bombicovú činnosť mapuje vo svojom spravodajstve aj denník N, ktorý sa v žiadnom článku neštíti povedať, čo si o ňom myslí. Prekvapenie. Bombic sa na súd obrátil s volaním po neodkladnom opatrení, aby ho Enko nemohlo nazývať 3 konkrétnymi slovami. Extrémista, neonacista a antisemita. Súd Bombicovi vyhovel, tvrdiac, že denník N je povinný v súvislosti s informovaním o ňom zdržať sa zverejňovania a šírenia tvrdení, že je neonacista, a to až do právoplatného skončenia trestného stíhania. Inými slovami, v čase trestného stíhania nemôžeš o obvinenom hovoriť, čo si myslíš, až kým ti súd potvrdí, čo si myslíš. Nie je to súboj rovnocenných strán. Súdne nariadenie pre denník N, že nemôže Bombica označovať za antisemitu, nie je vyvážením jeho slobody tvrdiť, že za všetko zlo na svete môžu Židia. Najmä ak vieme, za koľko zla môžu homosexuáli. Áno, ide o 3 slova. Extrémista, antisemita a neonacista. Bol by hriech nevyužiť túto šancu, chytiť sa za ruky a spoločne povedať, že je to hlavne debil. Ale prečo práve tieto 3 slova? A prečo práve denník N? Ktoré slova a ktoré médium to budú najbližšie? Tu by som mal objasniť svoju pozíciu. Ak niekto nezakričí horí v plnom kine, alebo ak ťa niekto nenavádza na to, aby si zbil týpka, ktorý kričí horí v plnom kine, malo by byť zaručené tvoje právo povedať všetko, čo máš na srdci, a to bez hrozby trestu. Prečo by malo Ľubošovi Blahovi hroziť čokoľvek za to, že áno, nevkusne pozdravil na sneme Smeru ľudí česť práci? Keď pozdrav česť práci použije človek, ktorý za celý svoj politický život nepohol prstom, nie je to zločin, ale kognitívna porucha. Keď sa Bombic pozrie na hákový kríž, nalepený na krídle veterána Luftwaffe a povie krása. Čo viac potrebujeme ako vedomie, že toto slovo nikdy nepadlo v momente, keď sa niekto pozrel na ňo? Ak je on výsledkom záchrany bielej rasy, mali by sme požiadať našich partnerov z Číny a Brazílie, aby k nám chodili na sexturizmus. A ja musím zároveň rešpektovať, že v našom právnom poriadku to tak nie je. O to viac ma potom štve, že na sociálnych sieťach, v diskusiách či bežných rozhovoroch sa tvárime, že to tak je. No zároveň vieme rýchlosťou svetla ukázať na niekoho druhého, keď sa jeho dieťa na ihrisku myšlienok nespráva podľa našich predstav.
Napríklad ja sa neviem zmieriť s tým, ako Bombic zvykne vravieť, poviem to tak, ako to je. A potom spochybňuje existenciu dinosaurov. Dinosaury, o ktorých že doslova zakopávame. To je moment, kedy mi je strašne ľúto, že u nás nemáme väčšiu skupinu kreacionistov. Viete, tí, ktorí tvrdia, že Zem má 6000 rokov a ľudia žili spolu s dinosaurami. Ja strašne by som si chcel predstaviť tú ich konverzáciu. Neexistujú dinosaury. Akože ne? Však som ich videl s Ježišom. Aký vedecký dôkaz ešte potrebuješ? Aby ti to bolo jasné. Si sa za tých 6000 rokov nič nenaučil? Neodkladné opatrenie voči Enku je príkladom priamého zásahu do slobody slova. V dnešnej spoločnosti však pozorujeme aj mnoho foriem jej plíživého obmedzovania, s ktorou strana, ktorá navonok stojí plne za Bombicom, nemá žiaden problém. Koľko slobody slova má moderátor sobotných dialógov? To je chudák, ten človek. Koľko má slobody a chce, aby sa tam premiér ešte niekedy vrátil. A on ho ešte aj drbe za jeho otázky naživo. Ten chalan má po relácii menší penis ako Wim Hof. A čo zmôže? Fico je pre neho ako Stalin, ku ktorému sa báli priblížiť aj 12 hodín po porážke, lebo sa zlakli, že keď sa zobudí, tak ich dá popraviť. Samozrejme, Fico není Stalin. Keby bol, tak Ukrajinci by sa míňali oveľa rýchlejšie. Ale je to ten istý typ strachu niečo povedať. Ako sa mohol nikto neozvať, keď Fico na tlačovke poslal ľudí do ryti? Tu už ani nejde o vzťah politik a novinár. To je základná sebaúcta. Prečo sa Fico nikto nespýtal, čo si to dovoluje? Ani jeden. Lebo je veľmi reálna šanca, že keby sa spýtal, tak do konca volebného obdobia sa nedostane na jedinú ďalšiu premiérovú tlačovku, ak vôbec na nejakú. Martina Šimkovičová vyjadrila nádej, že kultúra bude v roku 2025 viac spájať, než rozdeľovať. A sťažovala sa na to, že ministerstvo kultúry je predmetom najväčšieho mediálneho alebo akéhokoľvek linču, aký kedy na Slovensku bol. Členovia Národného divadla sa jej hneď na to ospravedlnili a venovali jej najbližšie predstavenie hry Celé zlé. Ale aké jednoduché je dnes použiť slovo linč? Martinka si ho mohla nechať vyložiť ten pravý význam, keď bola na pracovnej návšteve v USA. Ale to by hrozilo, že sa dostane do kontaktu s Černochom. Otázka ale musí byť tiež, prečo sa prakticky nikto z kultúrnej obce nestavia verejne na jej stranu. Tí ľudia existujú a není ich málo. Som si istý, že aj tu do istej miery funguje strach. Strach, že ako náhle prejavíš, čo je len trochu toho, čo dnes nazývame pronárodným cítením, tak sa ocitneš v jednom vreci s Machalom. Ale opäť, ani toto nie sú rovnocenné ekvivalenty. Šimkovičová si môže myslieť, že herci, Drlička, Kusa, Fond a všetci naokolo sú jedna banda, ktorá ukradla slovenskú kultúru. Priživuje sa na nej a to posledné, čo cíti, je hrdosť na dvojkríž. A tak jej úlohou je celý tento biznis rozbiť a kochať sa ruinami. On je ako Joker s horším make-upom. Dôležité však je, že nech robí čokoľvek, nikto by sa nemal nič pýtať a už vôbec nekritizovať, lebo to znamená, že si proti Slovensku. Otvorená diskusia je nenahraditeľná. Kde inde ako v demokracii sa môžete navzájom osierať prepnutými názormi a ešte viac natiahnuť tých, ktorí vás neznášajú. Aby ste nezostali v omyle. Ja robím to isté. OK, lenže moja platforma je umelecká. A dokonca ešte ani v tomto štáte sa nestalo, aby niekoho zatvorili za vtip. Ale prečo by sa táto platforma mala pre ostatných stále zužovať? Nie je to tak dávno, keď sa na Ilona Muska vyliali kýble kritiky za to, že bývalý Twitter zmenil na svoju podobu a nechal voľný priestor každému, koho monoslabičné mlátenie slamy sa zmestí do 280 znakov. Lenže naozaj deregulovaná sloboda slova znamená, že každý môže konfrontovať každého. A všetci vedia, na čom sú. Znamená to, že v spoločnosti bude exponenciálne narastať počet rasistov? No nie, oni sú tam už teraz. A ako náhle ich zmažete, tak sa začnú stretávať niekde, kde ich je menej vidno. Len vďaka slobode slova vieme, kto naozaj sme. Šťastný, frustrovaný, spokojný, agresívny, hlúpy, premúdrelý. To všetko nás definuje a mali by sme sa o tom vedieť rozprávať.
Každý párový terapeut vám povie, že základom vzťahu je komunikácia. A ak zrovna nemáš zapchaté ústa rozkrokom toho druhého, každé jedno vynútené mlčanie vedie k frustrácii. Ja chcem vedieť, koľko mojich spoluobčanov si myslí, že Jozef Tiso bol jediným naozajstným prezidentom Slovenska. Ja chcem vedieť, podľa koho som občanom druhej kategórie. A chcem vedieť, koho by radi videli v parlamente. Len vďaka tomu poznáte ich silu a viete sa im spoločensky a teda politicky postaviť. A je treba sa im postaviť. Preto, keď najbližšie stretnem takého debila ako Bombic s tonou tuku, vystretou rukou a rogelovým CD-čkom v autorádiu, tak ja sa mu vyhnem. Veľmi potichu prídem domov, budem si myslieť svoje a sadnem si za počítač a strašne mu to dám vyžrať. Samozrejme, je to len môj názor, môžem sa mýliť.